Je streda 4. november, vitajte pri najnovších správach. Najskôr nové údaje o koronavíruse. V našej krajine za posledných 24 hodín bolo testovaných 12 617 ľudí, z nich 2412 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je momentálne vyše 2000 pacientov a 53 je vo vážnom stave. Podľa údajov Ústavu verejného zdravotníctva v Sriemskej Mitrovici oficiálne registrovaných nakazených koronavírusom je v Staropazovskej obci 9 ľudí a lekári Domu zdravia predpokladajú, že reálne číslo je o niečo vyššie, pretože niektorí pacienti s ľahšími symptómami ostanú v samoizolácii a nenavštívia COVID ambulancie. Tiež predpokladajú, že postupne sa počet nakazených bude zvyšovať, keďže sa nachádzame v blízkosti Belehradu, ktorý je momentálne najväčším ohniskom nákazy. Už aj susedná India má 28 registrovaných, čo je trikrát viac nakazených ako u nás v Starej Pazove. V oboch COVID ambulanciách v Starej Pazove a Krneševciach sa denne prihlási okolo 80 pacientov a pre porovnanie v čase letného vrcholu šírenia vírusu to bolo 120 pacientov denne. Srbská vláda pôsobí ako dobre zohraný tým, ktorého cieľom je realizácia priorít a plánov určených na prvých 100 dní činnosti. Povedala to predsedníčka vlády Ana Brnabičová, ktorá s jednotlivými ministrami už rokovala o všetkých začatých aj budúcich projektoch zameraných na skvalitnenie života občanov Srbska. Pripomenula, že budú pokračovať aj vo zveľaďovaní vzťahov so Spojenými štátmi americkými bez ohľadu na víťaza v ich prezidentských voľbách. Pripravení sme aj na dialog s Prištinou na najvyššej úrovni, ale kedy sa zrealizuje, to závisí od Bruselu, dodala Brnabičová. Srbsko má všetky podmienky na to, aby sa stalo energetickým uzlom a tranzitným koridorom v balkánskom regióne. Shodnotila to ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová a dodala, že jednou z priorít tohto ministerstva bude regionálne spájanie a urýchlená realizácia projektov. Spresnila, že rozvoj Srbska a jeho pozícia v regióne závisí od energetickej stability a dostatočného množstva elektriny, plynu a ropy. To si vyžaduje viaceré opatrenia, ako je napríklad výstavba plynovej interkonekcie s Bulharskom a transbalkánskeho koridoru, ako aj posilnenie distribučnej elektrickej siete. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 22-ročnú osobu NV kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu ťažkej krádeže. Polícia zastihla podozrivého a ešte 20-ročnú osobu, ako sa vlámali do víkendovej chaty na území obce Stará Pazova. Sú podozriví, že sa aj počas minulého víkendu vlámali do chaty, z ktorej ukradli zlaté šperky, ktoré predali v Belehrade. Osobu NV polícia zadržala na 48 hodín a ďalej poputuje pred základný verejný súd v Starej Pazove aj na 20-ročného mladíka podajú trestné oznámenie. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii v spolupráci s daňovou políciou podajú trestné oznámenie na dvojicu mužov vo veku 26 a 27 rokov z územia Sriemskej Mitrovice a na jedného 38-ročného muža z Indie kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu nedovoleného obchodovania s výrobkami podliehajúcimi spotrebnej dani. Pri kontrole automobilu kombi, v ktorom sa podozriví viezli, polícia našla spolu 6000 litrov eurodízlu a dve pumpy na prečerpávanie. A to všetko bez potrebnej dokumentácie. Hodnota nájdeného paliva je okolo 840 tisíc dinárov. V Srbsku je otvorená súťažná hra Vezmi si účet a vyhraj. Zapojiť sa môžu všetci, ktorí majú nad 18 rokov a majú trvalé alebo prechodné bydlisko v Srbsku. Potrebné je, aby si ľudia odkladali účty z registračnej pokladne alebo ústrižky, že platili platobnou kartou. Jedna platba musí byť v minimálnej hodnote 100 dinárov a nie staršia ako od 1. septembra. 10 takýchto ústrižkov treba vložiť do obálky, na ktorú treba napísať na prednú stranu názov hry Uzmi račun pobedy a na zadnú stranu celé meno a adresu odosielateľa. Prvé losovanie bude 21. novembra a v hre je napríklad 60 automobilov a 12 bytov v Belehrade. Túto hru podporuje vláda Srbska v spolupráci s Naledom s cieľom bojovať proti sivej ekonomike a aby si občania pravidelne brali účty za svoje nákupy. Jedna osoba môže poslať neohraničený počet obálok, avšak v každej obálke musí byť 10 účtov. Na veľkosti a farbe obálky nezáleží a poštovné je zdarma.
Nezvyčajná a zábavná metóda cvičenia, ktorá je vo svete veľmi populárna, sa dostala aj k nám, konkrétne do Novej Pazovy. Ide o šport kangu jump, čo sa dá voľne preložiť ako kengurino skákanie. Pri tejto technike sa cvičiaci poriadne zapotia, odbúrava sa stres aj tukové tkanivo, posilňuje sa imunita, zväčšuje sila a prichádza pocit radosti a spokojnosti. Trénerka Daniela Iličová ponúka 3 hodiny tréningu týždenne a tí, ktorí tento nový šport vyskúšali, ho vrelo odporúčajú. Meteorológovia na štvrtok ohlasujú oblačné počasie s dažďom, do obeda by však malo pršať slabšie. Podvečer dážď utíchne a počas noci a celého piatka bude už len oblačno. Zajtra hodnoty na teplomery od 9 do 11 stupňov a slabý vietor zo severu a severovýchodu. Ešte pohľad do meninového kalendára. Vo Vojvodine dnes oslavuje Hostimil, zajtra Imrich. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia, s novými sa prihlásime zajtra v rovnakom čase.